Plne rozbehnutá UEFL Liga sa útorok presunula do 3. hracieho týždňa, kde si chceli viaceré týmy zabezpečiť prvé body. Hneď úvodný zápas útorňajšieho dňa svedčil o veľkej chuti po víťazstve. Hrali v ňom slepačí tým proti týmom tučiakov. Zápas bol pomerne vyrovnaný, šance boli na oboch stranách, no predsa len bolo vidieť väčšiu prevahu na strane tučiakov, kde boli jednotlivé formácie poskladané na mieru. Zápas napokon skončil 3-0 pre tučiaky, to aj vďaka 2 asistenciám Mira Hudáka a strelca svojho prvého a zároveň prvého víťazného gólu Paliho Michňáka, ktorý sa zápasu napokon aj vyjadril. Bol som v útoku, dostal som dobrú prihrávku a cítil som, že mám šancu dať gól, tak som vystredil a padlo to tam. A bol to prvý gól a na konci som si uvedomil, že to bol aj môj prvý víťazný gól. Pali osobne vyzdvihol svoj tím a ich spoločný výkon. Super hral tým, zastupovali sme za seba vzadu, dobre sme sa stredali a máme veľmi dobrých šikovných hráčov. V ďalších zápasoch proti sebe nastúpili vo vyrovnanom zápase Rytieri proti týmu Hrôzy s výsledkom 4-2 pre Rytierov. Posledný zápas hral nový tým Rysy proti ostrostrelcom z Angry Birds. Zápas sa skončil nepriaznivo pre Rysy, čo ale ich skvelým fanúšikom nevadilo. Veď posúďte sami. Finálne výsledky sú teda nasledovné. Slepačí tým Tučiaky 0-3, Rytieri tým Hrôzy 4-2 a Rysy Angry Birds 3-11.